Základná škola Školská 2 v pondelok 25. marca priblížila žiakom tradície blížiacich sa veľkonočných sviatkov. Som veľmi rada, že s blížiacimi sa veľkonočnými sviatkami pripravili moje kolegyne na prvom stupni veľmi peknú akciu, ktorú nazvali Veľkonočné tvorenie. Táto akcia v sebe skrýva ako keby také ďalšie tri menšie akcie. Každá trieda vyrába rôzne výrobky sama za seba a tieto výrobky potom budú zasa po obede predávané v rámci veľkonočnej tržnice. My vytvárame zajačíkov a kvetinky. Dneska som robila tohoto zajačíka. My vytvárame zajačíkov. Vytvárame vajíčka. Ďalšou časťou veľkonočného tvorenia je stret generácií. Som veľmi rada, že do našej školy zavítali klienti z holíckych dôchodcovských domovov a ukazujú deťom rôzne techniky pletenia košíkov, korbáčov. Sú to veci, s ktorými sa deti bežne nestretávajú a preto si myslím, že je veľmi dôležité, že ľudia, ktorí si tieto tradície v svojom mladom veku dodržiavali, odozdávajú túto zručnosť a tieto vedomosti našim deťom a ukazujú im, ako vlastne kedysi dávno vyrábali z vrbového prútia korbáče a prípadne ako zapletú košíky. Seniori nám tu ukázali, že ako sa vyrábajú košíky a korbáče. No už som skúšala vyrábať ten korbáč a aj košík. Pani učiteľka z družiny, pani Košíková, ukazuje deťom rôzne techniky vyzdobovania kraslíc. Tiež veľmi zaujímavá činnosť, ktorá deti upútala, nadchla. Deti si všetky tieto činnosti mohli sami vlastnoručne vyskúšať a vlastne sami tak nejako prispieť pred veľkonočnej nálade. Na Veľkú noc chodíme šíbať dievčatá a od dievčat dostaneme nejaké sladkosti, vajíčka alebo nejaké aj cukríky. Farbíme vajíčka, korbáče vyrábame a chodíme šibať rodinu a kamarátov. No ja trávim Veľkú noc, takže vždy dostávame od rodičov vajíčka, ozdobujeme a vždy ráno nás chodia chalani šibať. Chodívame šibať moju sestrenicu a moju celú vlastne rodinu aj kamarátov. Poslednou súčasťou tohto veľkonočného tvorenia je, ako už spomínaná, veľkonočná tržnica, kde všetky výrobky, ktoré deti dnes vyrobia, budú vlastne voľne k predaju a rodičia po obede, keď budú chodiť pre deti do školského klubu, si tieto drobnosti môžu zakúpiť. Pevne veríme, že žiaci budú aj naďalej udržiavať tieto tradície.